V minulom videu ste mohli vidieť, ako som si kúpil a doviezol najlacnejšiu Škodu Super. Najlacnejšia bola ale z jasných dôvodov. V dnešnom videu sa ideme pokúsiť rozobrať všetky poškodené časti a zistiť napríklad aj, aké škody sa skrývajú pod panelmi karosérie. Začneme najdôležitejším. Poďme si robiť základnú údržbu motora, výmenu oleja a filtrov. Prvým krokom bolo dostať auto na provizorne vyrobenú nájazdovú rampu, vyrobenej z dvoch tehiel pod každým kolesom a dosky. Prešlo to môjim testom potrasením, tak to považujem za bezpečné. Myslím si, že ale mám dostatok priestoru, aby som zhodil spodný kryt a aby som sa tu bezpečne dostal. No, snáď. Kryt nám drží na 6 T20-kách sprúdkách, po 3 z oboch strán, 4 T30-kách a 2 13-ky šezarany ho držia upevnený zo spodu do nápravnice. Potom kryt jednoducho vyskočí spod nárazníka. Teraz môžeme vypustiť olej. Na spodku olejovej vane nájdeme vypúšťací šrob, a to 6 gram 19. Asi mnohí tušíte, čo teraz nasleduje. Po oleji prišiel na rad olejový filter, ktorý narobil viac neporiadku, ako som chcel. No bohužiaľ, pri týchto autách a v týchto mojich podmienkach je niekedy nie úplne ľahké urobiť všetko tak, aby som pritom nenarobil žiaden neporiadok. S citom na presný moment dotiahnuť výpustný šrob, momentový kľúč v mojich rukách si však musíte domyslieť. Starý filter vymením za nový. Posledná vec je nahodiť spodný kryt. V ďalšom kroku si nalejeme čerstvý olej, takže sa vidíme hore pod kapotou. ,7 litra 5V30. To je presne to, čo udáva výrobca a to je presne to, čo som tam nalial aj ja. Pôvodný olej, pôvodný majiteľ v motore nechal viac než 30 000 km. Čo je pre mňa absolútne nepochopiteľný a neuveriteľný interval. Takže s novým olejom má auto oveľa zdravší zvuk, však presvedčte sa sami. Motor znie ako nový. Teraz si vymeníme vzduchový filter. Presne tak. Jednoduchá práca. 8 šroubov po stranách airboxu. Si tie preč. Airbox sa jednoducho obklopí na flexibilnej hadici. Po odklopení máme úplne jednoduchý prístup k filtru, na ktorom je vidno, že už má naozaj najlepšie za sebou. S novým fresh filtrom dnu. Ďalší step. Palivový filter. Palivový filter je takisto ultra jednoduchý na výmenu. 5 šroubov dookola plechového krytu. Ten sa potom odklopí. Takto jednoducho vymeníme starý filter za nový. Po základnej údržbe ide na radu rozoberanie rozbitého predku. Dať dole nárazník bolo prekvapivo jednoduché. 2 klipy ho držali hore v stene chladiča, po 2 skrutky po stranách v každom blatníku, zo pár T20 za kolesami v podblatníkoch a presne tak jednoducho nárazník je dole. Ďalšie na rade bolo svetlo, ktoré z 3 pôvodných šroubov držalo už len na jednom, čiže keď som povedal ten, svetlo sa jednoducho vysypalo po kúskoch. Ďalšia poškodená časť, ktorú si ideme demontovať, je spolujazdcov blatník.
Chcem podotknúť, nikdy v živote som nerozobelal rozbité auto, nikdy v živote som nezhadzoval z auta nárazník, ani blatníky, ani svetlo, a dokonca ani kapotu. Takže ak by ste mi chceli nejakým spôsobom poradiť, alebo ak máte pocit, že som urobil niekde nejakú chybu, tak mi to napíšte do komentáru. Budem vďačný za každú radu. Na novom blatníku, ktorý mám pripravený pre namontovanie na auto, som si musel pozrieť, kde sú diery na šroby, aby som vedel, kde hľadať pri demontovaní starého blatníka. Môj výskum na starom blatníku potvrdil, že šroby, ktoré hľadám, sa skrývajú pod plastovým podblatníkom. Čiže najbližší krok: dvihnúť auto, odkrútiť a zhodiť koleso z auta, kvôli bezpečnosti samozrejme, odložiť pod prach bezpečnostnú tehlu, mi umožní prístup k podblatníku. Ten držal na asi 10 T20 a pár plastových klipoch. Yes, a trošku komplikovanejšie, ale tiež celkom jednoducho. Ďalšia poškodená časť je dole. Takže po rozobratí som bohužiaľ našiel ďalšiu škodu, s ktorou som nepočítal. To je zohnutý tento držiak blatníka, ktorý je tuto vyhnutý smerom hore. Ako vidíte, na druhej strane je pekne zarovno. A teda keď sa naň budem snažiť prikrútiť nové svetlo, tak nám tento držiak nebude sedieť na uchyt svetla. Takisto tento držiak určite nemá mať takýto tvar, aký má. Určite nemá byť takto vyhnutý. Dokonca sa z neho odlupuje lak, čo je ďalší znak toho, že nie je v správnej pozícii. A uvidím, čo sa s tým bude dať robiť. Našťastie sú to kusy, ktoré sú prikrútené šroubami, takže bude relatívne jednoduché ich vymeniť. A jedna z prvých vecí, ktorú sa mi podarilo objednať a ktorá prišla dostatočne včas, je predné svetlo, čiže poďme si ešte skúsiť nahodiť toto svetlo. To drží na troch úchytoch, na troch 25-kách, Torxoch, ktorého jeden som musel trošku prispôsobiť, pretože bol ohnutý po nehode. A ako vidíte, zapnuté zapaľovanie, test prebehol úspešne, z čoho som mal naozaj radosť. Tá radosť na nešťastie netrvala dlho, pretože bohužiaľ neskôr som zistil, že pri nákupe tohto svetla som bol oskemovaný a dostal som svetlo z anglickej verzie. Keďže som veľa svietil, tak ešte musím na chvíľočku nechať dobiť baterku. Auto sa mi podarilo dostať presne do takého stavu, akom som ho chcel mať. To znamená, že mám rozobraté všetky poškodené časti. Jediná poškodená časť, ktorá je stále na aute, je teda predná kapota. Z toho si nie som istý, či ju bude možné opraviť, alebo ju budem musieť vymeniť. Takže to dám najprv posúdiť niekomu, kto sa do toho vyzná. Prípadne potom objednám novú kapotu a demontujem starú. Kvôli bezpečnosti som nahodil predné koleso. Mám ešte posledných pár záberov na auto. Ak ste zvedaví, ako tento projekt dopadne, sledujte ma pri ďalšom videu. Nezabudnite kliknúť na tlačítko odber.